Na obrázku vidíte Malíka B., 45 rokov, muža z Macedónska, ktorý je na Slovensku nelegálne a bol zadržaný a vzatý do cely predbežného zadržania, pretože je podozrivý zo znásilnenia Sony H., 24 rokov. Mladá žena bola nájdená v utorok 15. augusta 2023 v skorých ranných hodinách v blízkosti svojho pracoviska. Žena mala na sebe niekoľko rezných poranení a bola prevezená do nemocnice na ošetrenie. Jej stav bude vyžadovať dlhodobú hospitalizáciu. Súčasný trestný zákon Slovenskej republiky ukladá tresty v rozpätí 7 až 15 rokov. Aký trest by bol pre neho podľa vás spravodlivý, bez ohľadu na sadzbu uvedenú vyššie? Svoju odpoveď prosím zdôvodnite.